Väčšina firiem si vyberie marketingovú agentúru za 20 minút telefonátu a potom sa čuduje, prečo o pol roka nemajú peniaze, nemajú žiadne výsledky a agentúra v podstate ani neodpovedá. Ja tento proces vidím z opačnej strany, už roky sedím na stretnutiach, kde nás v podstate naši budúci klienti alebo záujemcov a naše služby porovnávajú s konkurenciou. Počúvam, čo klienti hľadajú a rovnako počúvam aj to, čo im predtým slúbila iná agentúra a čo sa nikdy nesplnilo. V tomto videu ti sa pokúsim povedať presne to, na čo sa máš pozerať, keď si vyberáš partnera pre svoj online marketing, a poviem ti to tak, ako nie všetky agentúry by ti to povedali na rovinu. Moje meno je Peter Kudle, ja som majiteľ agentúry Venalicium, kde pomáhame klientom raz v online prostredí. Prečo je tento výber agentúry takýto dôležitý? Keď si vyberáš agentúru, v skutočnosti odovzdávaš niekomu časť svojho rozpočtu, ktorý si možno budoval roky, a zároveň mu dávaš dôveru, že s tvojou značkou bude zaobchádzať zodpovedne. Videl som firmy, ktoré v podstate dávali do reklamy tisíce eur a pritom absolútne netušili, kto presne im tie kampane spravuje, aké má skúsenosti a či vôbec rozumie ich odvetviu. Marketing dnes nie je len o tom, že niekto postaví pár kampaní, pár reklam na Google alebo na Facebooku. Je to o celkovej stratégii a pochopení aj vášho zákazníka a hlavne je to o dátach a dlhodobom smerovaní firmy. Marketer musí pochopiť, kde ako firma sledujete, aký máte strategický plán. Keď si vyberieš zle, nestratíš len peniaze na reklamu, stratíš v podstate aj čas, ktorý si mohol investovať do niečoho, čo naozaj funguje, a v mnohých prípadoch stratíš aj ako keby takú dôveru v celý online marketing ako taký, čo je v podstate za mňa najhoršia situácia, pretože firmy potom odmietajú investovať do online marketingu, lebo majú s tým zlú skúsenosť, a pritom investícia do online marketingu im v skutočnosti vie priniesť obrovský rast. Najčastejšia chyba, ktorú vidím pri výbere agentúry, je rozhodovanie sa len výhradne podľa ceny. Chápem, prečo sa to deje, každý majiteľ firmy pozerá hlavne na náklady a hľadá spôsob, ako ušetriť, no pri marketingu toto uvažovanie často vedie presne k opačným smerom, než by si čakal. Mávam klientov z rôznych odvetví, s rôznymi budžetmi, a mal som klienta, ktorý predtým spolupracoval s agentúrou, ktorá si pýtala menej ako polovicu, čo je ako bežný trhový priemer, ako trhový štandard za správu jeho kampaní. Na papieri samozrejme to vyzeralo skvelé, alebo na oko to vyzeralo, že ušetril desiatky, možno stovky eur za správu. Lenže keď sme sa neskôr pozreli, ako auditovali sme jeho účet a pozerali sme sa na tie kampane, tak proste tam sa nič nedialo. Ak sa niečo dialo, tak to bolo veľmi juniorské a amatérsky robené, čiže sa tam klikalo len, aby sa vykázala nejaká práca. Peniaze tiekli do rôznych kľúčových slov vo voľnej zhode, ktoré nedávali zmysel. Vznikali tam rôzne frázy a hľadané výrazy, ktoré absolútne s firmou nefungovali, a tá agentúra vlastne na tom nepracovala tak, ako by mala. Ušetrili síce ako firma pár stoviek eur možno za celú spoluprácu, ale nakoniec stratili viac, ako keby zaplatili drahšiu agentúru. Celá cena je veľmi dôležitá, o tom nie je pochyb, ale mala by byť až druhým alebo tretím kritériom, nie nikdy prvým. Pretože kvalitná práca si vyžaduje čas, skúsenosti a ľudí, ktorí danej oblasti akože fakt, že rozumejú a venujú sa aj naplno, a to sa jednoducho musí previesť aj do ceny tejto služby. Ďalšia vec, na ktorú by som ťa chcel upozorniť, sú, keď ti agentúra garantuje výsledky. Garantované výsledky, to je niečo, čo sa v dnešnej dobe sa s tým stretávame. Keď ti niekto na prvom stretnutí sľubí v marketingu konkrétne číslo, napríklad, že do 3 mesiacov zdvojnásobí tvoje tržby, alebo že ti garantuje určitý počet nákupov alebo určitý počet lídov za presne stanovenú cenu, bez toho, aby predtým videl tvoje dáta, nejakú históriu kampani alebo nepoznal tvoj trh, v ktorom pôsobíš, mal by to byť pre teba varovný signál. Seriózna agentúra vie povedať približný odhad na základe skúseností z podobných projektov, vie ukázať priemerné čísla z odvetvia, ale nikdy nebude garantovať konkrétny výsledok, pretože v online marketingu je príliš veľa premenných,
ktoré agentúra sama o sebe v podstate neovplyvní a napríklad je to, kvalita produktu, vaša cenotvorba, akú máte konkurenciu alebo sezónnosť trhu, sezónnosť dopytu. My sme mali situáciu, keď sa náš potenciálny klient priamo pýtal, že či mu vieme zaručiť konkrétny počet objednávok mesačne za konkrétnu sumu. A bohužiaľ musel som mu úprimne povedať, že nikto toto zodpovedne sľubiť nedokáže, pokiaľ predtým nevidím presne dáta a nerozumiem jeho biznesu do hĺbky. A práve táto úprimnosť je často to, čo odlišuje agentúru, ktorá myslí na dlhodobý vzťah, na dlhodobú spoluprácu, od tej, ktorá potrebuje v podstate podpísať rýchlo zmluvu za každú cenu. Jedna z najdôležitejších vecí, ktorú by si mal od agentúry vyžadovať, hneď na začiatku, je plný prístup do reklamných účtov. Toto je bod, pri ktorom by som sa naozaj zastavil, pretože agentúry, ktoré si vytvárajú reklamné účty pod sebou a klientovi dajú len obmedzený prístup alebo načítanie, alebo mu neukážu žiadne dáta okrem ich mesačného reportu, ktorý si sami pripravia, toto je za mňa obrovský problém, pretože ak sa raz rozhodne, že s agentúrou už nechceš spolupracovať a chceš od nich odísť, môžeš stratiť celú históriu kampaní, dáta a publiká, ktoré si v podstate zbieral dlhé roky a hlavne čo stratíš sú konverzie, ktoré si dlhodobo zbieral. Účet musí patriť tebe a agentúra by mala mať k nemu prístup len ako správca, nie ako vlastník. Rovnako by si mal mať prístup k reportom, v podstate, že v reálnom čase, nie len PDF súbor, ktorý ti raz za mesiac pošlú s vybranými číslami, ktoré vyzerajú dobre. My posielame pravidelne mesačný report aj v PDF-ku, ale prikladáme k nemu aj link, kde si naši klienti vedia pozrieť všetky dáta aj spätne, len si prehodia dátum. Veľa firiem si v podstate vyberá tzv. Full service agentúry, ktoré ponúkajú úplne všetko, od grafiky cez SEO až po správu sociálnych sietí, správu Google Ads, tvorbu webu a to všetko častokrát robí jeden alebo dvaja ľudia a problém je v tom, že digitálny marketing sa za posledných rokov natoľko rozvinul do hĺbky, že je takmer nemožné, aby jeden človek dokázal na expertnej úrovni ovládať Google Ads, Meta Ads, SEO, nejaký e-mail marketing a zároveň sledoval ešte aj všetky algoritmy naprieč všetkými platformami. Keď hľadáš agentúru, pozri sa na to, či majú špecialistov na jednotlivé oblasti, alebo či ide len o človeka jedného, ktorý ti bude robiť zároveň všetky kanály. Ak má tvoja firma primárne silný potenciál v Google Ads, hľadaj agentúru, ktorá má referencie a skutočné case studies a práve v tejto oblasti nie agentúru, ktorá Google Ads ti ponúkne len ako doplnkovú službu popri hlavnom biznise, napríklad keď robia SEO, hej, alebo tvoria web stránky a povedia, že ti nastavia aj Google Ads. Ďalšia vec, ktorú si odporúčam na začiatku spolupráce overiť, je, kto presne bude správovať na tom účte ešte pred podpisom zmluvy. Je bežné, že na prvom stretnutí sedí skúsený obchodník alebo majiteľ agentúry, ktorý pôsobí profesionálne a presvedčivo, no po podpise zmluvy sa účet presunie na juniorného špecialistu, ktorý má za sebou len pár mesiacov praxe. V podstate aj u nás to beží tak, že prvé stretnutie absolvujem ja, ale jasne definujem a jasne hovorím hneď na začiatku, kto bude mať účet na starosti. Ak je to klient s veľkými rozpočtami, tak účet môžem robiť aj ja, ale ak sú tie účty veľmi s malými rozpočtami, tak hneď na začiatku avizujem, že to bude robiť môj kolega, ktorého prizvem k ďalšiemu stretnutiu. Nehovorím, že juniori nemôžu robiť dobrú prácu, ale pýtaj sa priamo, kto bude spravovať tvoje kampane, ako často budeš s ním komunikovať a či ešte existuje aj za tým nejaký senior, ktorý celý proces kontroluje. Videli sme prípady, keď klient prišiel od inej agentúry práve preto, že mesiace komunikoval s projekťákom, ktorý sám nemal prístup do kampaní a všetko len tlmočil ďalej, čo spôsobovalo oneskorenia pri riešení konkrétnych problémov. Pozorne si prečítaj aj zmluvné podmienky a hlavne dĺžku viazanosti a výpovednú lehotu. Sú agentúry, ktoré ťa naviažu na 12 mesiacov s výpovednou lehotou 3 mesiacov, čo v praxi znamená, že aj keď zistíš po 2 mesiacoch, že spolupráca nefunguje, si viazaný platiť ešte niekoľko ďalších mesiacov navyše. Seriózna agentúra verí vo svoju prácu a nepotrebuje ťa držať v dlhých zmluvách alebo nejakými silnými sankciami, pretože vie, že výsledky budú dobré a zostaneš aj bez toho, aby ťa k tomu prinútila zmluva. Aj tak, čo sa týka zmluv, tak v dnešnej dobe vymožiteľnosť práva na Slovensku je veľmi zložitá, ale aj tak si dajte pozor na tieto zmluvy, aby to bolo všetko v poriadku. My pracujeme s mesačnou výpovednou lehotou práve preto,
lebo chceme, aby klienti zostávali hlavne kvôli výsledkom a dôvere a nie kvôli tomu, že sa boja nejakej zmluvnej pokuty a keď budú chcieť skončiť. Ďalšia vec je veľmi dôležitá, sú referencie. Referencie sú síce dôležité, ale treba aj vedieť, ako ich správne čítať. Keď ti agentúra ukáže case study s obrovským nárastom tržieb, opýtaj sa hlavne na kontext, aké bolo východiskové číslo, s čím začínali a aké obdobie porovnávajú, či nešlo napríklad o sezónne obdobie, ktoré by aj bez väčšieho zásahu prinieslo rast. Pýtaj sa priamo na kontakt na existujúceho klienta z podobného odvetvia, s ktorým môžeš prehodiť pár slov o reálnej skúsenosti so spoluprácou s agentúrou. My máme klientov, s ktorými spolupracujeme už niekoľko rokov a práve táto dlhodobosť je podľa mňa najsilnejší dôkaz kvality, pretože firma jednoducho nezostane roky platiť agentúre, ktorá jej neprináša hodnotu. Pozri sa aj na to, či agentúra aj zverejňuje reálne čísla, alebo len v case study má len všeobecné frázy typu výrazný nárast či skvelé výsledky, ale je to bez konkrétnych dát. Pretože konkrétnosť je znak toho, že si za výsledkami agentúra aj reálne stojí. Spôsob, akým agentúra vedie prvé stretnutie, ti povie prekvapivo veľa o tom, ako bude vyzerať budúca spolupráca. Ak ťa hneď na začiatku sa ťa pýtajú na tvoj biznis, na cieľovú skupinu, na predchádzajúce skúsenosti s marketingom, na to, čo presne fungovalo a čo nie, je to dobré znamenie, pretože to znamená, že ich zaujíma tvoja situácia, nie len podpis zmluvy. Ak naopak od prvej minúty len prezentujú svoje služby a snažia sa ťa čo najrýchlejšie presvedčiť na podpis, ideálne hneď na kole, bez toho, aby sa čo i len opýtali na tvoje ciele a jak ďalej chcete ako keby fungovať, je to signál, že im ide skôr o rýchly obchod ako o dlhodobé partnerstvo. My sa v prvom rade na prvom hovore vždy dávame si záležať na tom, aby sme pochopili biznis klienta skôr, než mu začneme navrhovať nejaké riešenie. A hlavne sa pýtame aj na očakávania klienta. Onboarding proces hovorí o profesionalite. Kvalita onboardingu, teda toho, ako agentúra nastupuje do spolupráce, je ďalší silný indikátor. Profesionálna agentúra má jasne definovaný proces, kedy si prevezme prístupy, urobí si audit predchádzajúcich kampaní a nastaví alebo len opraví konverzie, až potom začne s nejakou optimalizáciou alebo tvorbou nových kampaní. Ak agentúra začne spúšťať reklamy hneď v prvý týždeň bez toho, aby si najprv overila, či vôbec im fungujú konverzie alebo neprejde si celý ten účet, väčšinou to znamená, že sa bude rozhodovať na základe neúplných dát a nesprávnych dát počas celého obdobia spolupráce. My máme onboarding proces rozdelený na jasné fázy, najprv analýza, audit a potom nastavenie až nejakého technického zázemia ako sledovanie a prepojenie dát, až následne spúšťanie alebo úprava kampaní, pretože bez správnych dát je tá akákoľvek optimalizácia len hádanie. Skús sa opýtať aj na to, že ako často, akým spôsobom bude prebiehať komunikácia. Niektoré agentúry majú pravidelné mesačné hovory s prehľadom výsledkov, iné komunikujú len cez e-mail, raz za čas a keď sa niečo pokazí. Pravidelná komunikácia s podrobným reportom raz mesačne ti dáva istotu, že niekto skutočne sleduje tvoj účet aktívne, nielen keď si sa ozval s otázkou. Rovnako je dôležité vedieť, ako rýchlo agentúra reaguje na požiadavky, či máš priamy kontakt na človeka, ktorý spravuje tvoje kampane, alebo musíš všetko posielať cez všeobecný e-mail a čakať na odpoveď niekoľko dní. Teraz ti chcem dať taký konkrétnejší postup, ako by si to mal urobiť keby krok za krokom, aby si sa vyhol väčšine chýb, o ktorých som práve v tomto videu hovoril. Najprv si napíš zoznam 3 až 5 agentúr, možno aj viac, ktoré pôsobia v tvojom odvetví alebo majú referencie z podobného segmentu, ktorý robíš. A potom si s každou z nich dohodni úvodný bezplatný call a priprav si konkrétne otázky, napríklad kto presne bude spravovať tvoj účet, aký prístup budeš mať do dát, aká je dĺžka zmluvy a výpovedná lehota a popros ich na kontakt z nejakého existujúceho klienta z vášho podobného odvetvia. Po každom hovore si zapíš, ako si sa pri rozhovore cítil, či naozaj sa pýtali na tvoj biznis alebo predstavovali len svoje služby. Následne si porovnaj ponuky nielen podľa ceny, ale podľa celkového balíka, teda transparentnosti, špecializácie tímu a flexibility zmluvy. Vyber si agentúru, ktorá ti dá pocit partnera, nielen predajcu, ktorý potrebuje uzavrieť obchod za každú cenu.
A na záver, keď si vyberieš a podpíšeš zmluvu, prvý mesiac fakt, že aktívne sleduj, čo sa deje, pýtaj sa na prístup do účtov hneď na začiatku a over si, či skutočne dostávaš to, čo ti bolo úplne na začiatku slúbené, pretože práve prvé týždne spolupráce ukážu, či si vybral správne. Čo sa deje, keď spolupráca nefunguje? Chcem sa s tebou podeliť ešte o jednu situáciu, ktorá sa opakuje častejšie, než by si čakal. Firma podpíše zmluvu, prvý mesiac vyzerá sľubne, agentúra maká, ale potom nastane taký útlm, namiesto toho, aby agentúra prišla s vysvetlením a konkrétnym plánom nápravy, začne sa skrývať za všeobecné výhovorky ako zmena algoritmu, sezónny pokles dopytu alebo silnejšia konkurencia. Áno, samozrejme, hovoríme to aj my častokrát, keď je to fakt, že právom, lebo tieto faktory reálne existujú a ovplyvňujú výsledky, no rozdiel medzi dobrou a zlou agentúrou je v tom, ako s touto situáciou pracuje ďalej. Jedna vec je, že je zlá situácia, ale vždy na každú situáciu existuje nejaké riešenie. Dobrá agentúra ti ukáže presné dáta, vysvetlí, čo si konkrétne to spôsobilo a predloží možno nejaký plán, ako s tým ďalej pokračovať. Zlá agentúra bude ti opakovať len frázy a dúfa, že sa situácia sama vyrieši, kým medzi tým stratíš peniaze a trpezlivosť. My sme mali klienta, kde po 3. mesiaci nastal fakt, že pokles výkonu. A zistili sme, že pokles je vlastne tom, že mu chýbali výrobky, tie najlepšie výrobky na sklade a tie najpredávanejšie produkty tvorili väčšinu obratu. My sme mu to vlastne jasne povedali, že problém nie je v kampani, ale v tom, že nemá dostupnosť tovaru, ktorý sa najlepšie predával. A spoločne sme to upravili tak, aby sme dočasne tlačili aj na iné produkty, ktoré boli práve skladom. A práve táto otvorenosť a schopnosť si priznať aj to, že nefunguje to nielen na strane agentúry, ale ako aj povedať klientovi, že on má niekde problém, tak to vlastne v ťažších časoch a ťažkých obdobiach môže byť veľmi optimálne. Posledná vec, ktorú by som chcel spomenúť, sa týka veľkosti agentúry a toho, ako táto veľkosť ovplyvňuje osobný prístup k tvojej firme. Veľké agentúry s desiatkami klientov niekedy pôsobia dôveryhodne vďaka svojej známosti na trhu, no v praxi to môže znamenať, že tvoj účet je len z mnohých portfólií jedného špecialistu, ktorý medzi účtami len hociako prepína. Netvrdím a nechcem zhadzovať niektoré agentúry, ale viem, že už sme sa s tým stretli, že človek mal na starosti desiatky klientov a naučiť sa pozrieť raz za 3 mesiace. Menšia alebo stredne veľká agentúra naopak často dokáže venovať každému klientovi výrazne viac pozornosti, pretože si vyberá projekty a nesnaží sa nazberať len do nekonečna klientov len kvôli tomu objemu. Výber marketingovej agentúry nie je len o cene alebo o peknej prezentácii, je to o tom, koho si vyberieš ako partnera pre svoj rast firmy a na najbližšie mesiace či roky. Ak si dáš pozor na transparentnosť dát a na skutočnú špecializáciu tímu, na rozumné zmluvné podmienky a na to, ako s tebou agentúra sa rozpráva, ako komunikuje, výrazne znižíš riziko, že sa dostaneš do situácie, ktorú som opisoval na začiatku tohto videa. Samozrejme si treba hneď na začiatku stanoviť svoje očakávania, lebo niektorí klienti majú prehnané očakávania a s tým sa stretávam pravidelne a čakajú, že agentúra za krátky čas ich biznis výrazne nakopne a aj bez väčších investícií. My sa to snažíme hneď na začiatku prelomiť a povedať, že vlastne aké sú možnosti a čo reálne môže nastať, aby tí klienti nemali prehnané očakávanie, ktoré vieme, že neprídu. Ak sa ti video páčilo, tak daj like, poprípade odber na môj kanál. Díky, čaute.